Milí naši priatelia, vaša tvorivosť, to je naša radosť. Celá dnešná relácia bude vyskladaná z vašich nápadov. Plastové kelinky zázračne ožijú. Pripravíme niečo aj pre našich domácich miláčikov. A staré knihy pred vyhodením dostanú druhú šancu. Začíname. Adventný rebrík z neba na zem mal nesmierny ohlas. Foto nám poslala rodina Krajčová z Nitry, Zuzana a Luisa Doktorové aj Janka Božíková. Miško Malík z Hlohovca vyrobil pre svoju mamičku k sviatku všakovaké ušité darčeky. Adamko a Tereska Hreusovci z Martina si vyrobili bombóny a pre otcina na narodeniny špeciálnu horkú čokoládu, akú má rád. A recyklovali aj plechovky. Rodina Matejová z Košíc nás potešila s krásnymi adventnými domčekmi. Ocino objednal vlnitý papier, sviečky na baterky, výkres a spolu so 6-ročnou dcérkou Máriou každý večer vyrábali domček po domčeku. Veronika Sládeková z Kysuckého Nového Mesta vyrobila a zavesila v prírode papanie pre vtáčikov podľa nášho receptu aj loďku zo slamiek. Dnes začneme s nápadom od Zuzany Spišiakovej zo Smižian. Naša domácnosť stále žije nejakou tvorivosťou a kreativitou. Pani Zuzka pletie, vyšíva, hačkuje, robí servítkovú techniku a tak ďalej. Ale poslala nám aj jednu fotografiu výtvoru jej syna, ktorý tiež vyšíva obrazy a kedysi vytvoril takýto parádny papierový strom. Tak pani Zuzana neposlala návod, ale skúsili sme na to prísť, ako by sa taký strom dal vyrobiť. Na úvod je možno dobré povedať, že samozrejme neničíme reálne používané knihy. Môže sa stať, že budete robiť nejaké čistenie knižnice alebo zájdete do antikvariátu, prípadne na nejaký blší trh, kde si za pár centov nejakú starú knižku odsudenú na vyhodenie kúpite. To, aby sme náhodou niekoho nepohoršili. Ja tu jednu takú knižočku mám. No a celá finta, aby tie zakrútené strany takto pekne držali a aby sa z toho stal takýto moderný strom, spočíva si v tom, že musíte ich vedieť dobre nakrútiť. Budeme potrebovať nejakú trubičku, ja tu mám takúto kovovú, ktorou budeme tie strany nakrúcať. Tak názorná ukážka. Skutočne je dobré, aby sme sa dostali úplne od kraja a tú stranu takto krásne natočili, ešte aj trošku pritlačili. A potom nám ostane z toho takýto krásny závin. No a ja tie strany striedam, raz z jednej strany, raz z druhej strany, potom dve z jednej strany, tri z druhej strany. Niektoré zatočím menej, niektoré viac, aby nám vznikli tie záviny tak nepravidelne. A je to naozaj potom už len na vašej fantázii. Takto môžeme pokračovať až do konca. Z jednej strany knižky, z druhej strany knižky. No a potom jednoducho tie pevné strany poslúžia ako kmeň stromu, tak ako to vidíme v tomto prípade. Ja som si ale dovolil k nápadu pani Zuzany čosi domyslieť. Ponúkol som to ako výzdobu do škôlky pre moju pani manželku, kde na polici môže byť rozprestretá tajomná kniha a z nej môžu vykúkať rôzne artefakty z niektorých rozprávok. Napríklad trojhlavý drak alebo nejaká tajomná väža. A je už na vás, či použijete novinovú verziu alebo nejakú jednofarebnú verziu, prípadne nejaké domy alebo stromy. A deti sa tak môžu tešiť na nejakú novú rozprávku, ktorá z rozprávkovej knižky takto vykukne. K nápadu pani Zuzany pridáme ešte zo pár našich, stará nepoužívaná učebnica. Môžete ju niekomu darovať, ten človek sa môže začudovať, že na čomu je taká kniha, až kým neotvorí na správnej strane, kde je zrazu tajná skrýša
možno aj na nejaký šperk. Je to veľmi, veľmi jednoduché. Stačí mať naozaj ostré orezávatko alebo orezávačku a pomaličky rezať do tých strán a vyberať tie vrstvy. Čiže keby som chcel pokračovať, vždy máte predznačené, kde ste boli predtým, tak len pokračujete a vyberiem ďalšie stránky. Janka má takú veľkú úctu k starým veciam, napríklad aj k starým knihám, že ona si vypadnutú stranu zaramuje. Toto je napríklad teda strana z kuchárskej knižky, kde je recept na bábovku. A mne sa to veľmi páčilo dať to do kuchyne ako taký tradičný recept, ktorý často robíme doma. A ja som ho robila teda napríklad s mojou mamkou alebo s mojimi starými mamami. Tak som si ho takto na pamiatku zarámovala. A to isté môžete spraviť aj s inými knihami, ktorým vypadávajú strany a je vám to trochu ľúto. Tak napríklad ja som použila ešte aj strany z takejto knižky s kvietkami. To je nádherné. Áno, s letničkami. A dali sme si ich takto do rámov. Pomôžeš mi, pár chvíľ, ďakujem. A môžete si to zavesiť napríklad nad posteľ, nad gauč, alebo kdekoľvek na chodbu ako dekoráciu. Prípadne možno do detskej izby, ak deti majú radi takéto botanické témy. A je z toho taká jednoduchá dekorácia. Čiže stačí len dobre skombinovať s nejakým pozadím. Áno, možno nejaký, vložiť nejaký áno, papier. Výkres, papier, presne. Tak pani Zuzana, ďakujeme za inšpirácie. Od Andrejky Slobodníkovej sme dostali nádherný pozdrav. Zdravím, tvorenia, chtivé stvorenia. Poslala nám aj videjko svojich ratolestí s takýmito nádhernými pohyblivými hračkami do divadielka. Ja som potom Andrejku poprosil aj o postup, dokonca mi poslala aj fotopostup, tak to je úplne dýchberúce. Veľmi pekne, Andrejke, ďakujeme. Tak verím, že teraz ja nič nepokazím. Idem vám, drahí televízni diváci, ukázať, ako si budete môcť doma urobiť takéhoto zajaca alebo akúkoľvek inú rozpohybovanú, roztomilú postavičku. Takže budeme potrebovať nejaký kelinok alebo téglik alebo pohárik. Potom nejaké slamky, papier a fantáziu. Tak základ je, že si do nejakého kelímku alebo spisovne téglika alebo nejakého plastového pohárika vyrobíme niekoľko otvorov. Zhora jeden taký väčší. Samozrejme, aby to bolo estetické, tak sa to potom môže všetko zarovnať manikúrovými nožničkami. A dva také menšie, cez ktoré budú prechádzať ruky, tak tam naozaj odporúčame tieto manikúrové nožničky. No a potom použijeme slamky. Dnes už je takmer problém zohnať plastové slamky, aspoň niekde tú ekológiu pociťujeme. Úplne parádne to ale funguje aj s týmito novými papierovými slamkami. Jednu dlhšiu si roztrihneme na dve. Ten koniec trošku takto stlačíme. A na jednu dlhú, tam si tiež pripravíme jedno také stlačené miesto. Pridáme k tomu z jednej aj z druhej strany tieto kratšie. A nejakou lepiacou páskou si to spolu zlepíme. Toto je základ a teraz s trochou trpezlivosti treba toto telo vložiť do téglika alebo pohárika. Samozrejme, predtým si ten pohárik môžete nejako krásne ozdobiť. Ja som použil na zamaskovanie kyslej smotany biely papier a plsť alebo kus látky. To je už úplne na vás. Toto je teda úplný základ našich pohyblivých postavičiek. No a teraz si už len dotvoríme ruky a hlavu. Ak spravíte do takejto slamky zárez, tak vystrihnutá ručička sa dá do toho zárezu jednoducho vložiť. A parádne drží. No a hlavičku, to je opäť na vás. Ja som poprosil o spoluprácu moju pani manželku. Ona mi spravila z výkresu takúto jednoduchú zajačiu hlavu. A ešte to vytúnila, že z filcu vystrihla také dva kúsky, ktoré sa vlepia sem do uší a takisto nalepila také pohyblivé očka, aby to pri tom pohybe bolo ešte zaujímavejšie.
No, opäť môžeme spraviť do slamky zárez, alebo si jednoducho tú hlavičku, ak by bola veľká, prípadne príliš ťažká, môžete si ju prilepiť. Pani Andrejka a chlapci, ďakujeme za úžasný nápad. My sme na divadlo pripravení a ideme ďalej. Dobrý deň, píše Katka Buciová. Mám návrh do vašej tvorivej relácie. Spolu so Starkou sme vymysleli recept na výrobu psích a mačacích keksíkov. Je veľmi jednoduchý, len sa dlho pečie. Poslala nám aj presný postup. No, ale na to je tu už Janka, ktorá má pomerne čerstvo tiež psíka. Áno, a ja mám psíka z útulku a je dôležité teda, keď chceme takého psíka socializovať, aby neskákal na ľudí na prechádzke alebo čokoľvek, tak ho možno vycvičiť. A najlepšie vycvičíme takého psíka alebo mačičku, keď mu dáme nejakú odmenu. Tak si môžeme teraz vyrobiť, upiecť podľa pani Katky tieto krásne pamlsky. Ale treba na začiatok možno určite povedať, že netreba to s tým toľko preháňať a veľmi vypekať tým psíkom a mačička. Ale možno ak vám zvýšia nejaké potraviny, tak sa vám to možno aj dobre zíde. Tak, pani, alebo slečná asi Katka, mala v recepte vajíčka, paštiku, ktorú ale môžeme nahradiť meskom. Ty tu máš... Áno, kuracie pečienky, ja som si vybrala. Kuracie pečienky. Varená alebo vo vode odmočená šošovica, prípadne hrášok alebo fazuľa. Varená mrkva, môže byť aj surová brokolica a ovsené vločky. Uh-huh. Ja som si akurát pozmenila trošku tú fazuľu. Strukoviny sú veľmi dobré pre našich domácich miláčikov, ale teda kvôli môjmu psíkovi som si to zmenila na rýžu, ktorá je tiež veľmi dobrá. Čiže to isté, ten celý tento recept len s takými malými obmenami si teraz spolu pripravíme. Varené, predvarené pečienky si rozmixujeme spolu s mrkvou. Môžeme pridať aj kúsky brokolice. Pridáme aj trochu rýže. Rýža by asi nemala byť veľmi korenená. Nie? Myslím, že tie domáce zvieratka nemajú radi slané a korenené. Áno, nie, že ich nemajú radi, oni ich možno aj majú radi, ale nesmú. Preto sa nesmie dávať teda ľudská strava, ktorú máte doma, ktorá vám zvýši psíkom ani mačičkám, pretože pre nich to je veľmi škodlivé. Akékoľvek korenie a soľ. Ovsené vločky. Áno, ovsené vločky a vajíčko. Robíme v menšej dávke, tak preto sme použili len jedno vajíčko. Ak by ste robili väčšiu, tak pridáte ešte vajíčko. Všetko si to zmiešame dokopy. Tak takúto zmes budeme plniť na plech, ale ak by ste ju mali teda náhodou riedku, tak pridáme viac ousených vločiek. Ak by ste ju mali hustú, tak pridáme trocha vody. A môžeme si to teraz spolu do vykrajovačky plniť, ale to je teda pracnejší spôsob. Ale ukážeme si aj ten. No, Katka ku koncu toho receptu napísala, že potom šuľkáme z cesta guľôčky, robíme rolky alebo malé placky. Tak áno. Ty si našla takýto trik. Áno, že môžeme si napríklad vyplňať formičku s mesou, alebo ak sa teda s tým nechceme, je to dosť pracné, tak môžeme buď guličky robiť, ako odporúča Katka, alebo jednoducho celú zmes vysýpať na plech a pekne si to rozmastiť po celom plechu. A čiže upiecť to ako takú tenučku vrstvu. Koláča. Áno. Pekne. A tu potom, predpokladám, že to sú tieto nekostičkové. Áno. Tie si potom zrejme natrhala na takéto malé kúsočky. Áno. Keď sa nám zmes upiekla, tak som si ju nechala vychladnúť a natrhala na malé kúsočky, ktoré má psík takisto veľmi rád. Ja ukážem aj kostičku. Áno, z tejto strany ešte krajšia z druhej. Alebo teda máme takúto kostičku. Je to teda úplne na vás. Alebo srdíčka, alebo iné perníkové vykrajovačky môžete použiť čokoľvek. No a zabudli sme ešte povedať, že pečieme to podľa Katky, teda môžeme napríklad vyskúšať pri 100-150 stupňoch 3 hodiny, čiže taký dlhší spôsob. Ja som skúsila urobiť ich také mäkšie. Piekla som to iba hodinu a pri 200 stupňoch. Hej, je zrejme dobré, keď sa to pečie dlhšie, že sa to viac vysuší, možno to aj dlhšie vydrží potom. Áno, je to také možno aj chrumkavé pre toho psíka, alebo kľudne aj takéto mäkúčke to môže mať, ale asi to potom treba dať do chladničky, aby sa to nepokazilo tak. No a čo tvoja škorica, alebo kory, ako ju voláte, testovala si? Áno, testovala, jej to veľmi, veľmi chutilo.
až priam viac ako granula a všetko ostatné. Takže verím, že aj vašim miláčikom to bude chutiť. No a keďže dnes pridávame vždy aj z našich nápadov, ty tu máš aj takéto dobiela sfarbené kostičky. Áno, tak skúsila som ešte iný recept. Pani Katka ma inšpirovala, tak som hľadala na internete. A môžete vytvoriť aj takéto rybacie. A je to veľmi jednoduché, dokonca je to hrnčekový recept. Dáte hrnček kukuričnej múky alebo rážnej alebo celozrnej hrubej múky. Hrnček ovsených vločiek, tretinu hrnčeka vody a potom jednu konzervu tuňaka. Všetko to zmiešate, pekne vybaľkáte a môžete robiť ako perníky, vykrajovať takéto kostičky alebo čokoľvek iné a pečite to pri 200 stupňoch takých 20 minút. A máte z toho také chrumkavé kostičky, ktoré možno vydržia teda dlhšie ako tie moje mäkké. Všetkým vám veľmi pekne ďakujeme za vaše nápady. Ďakujem aj Janke za pomoc, že sme ich tu takto zrealizovali. Nás to veľmi baví, keď robíme nápady podľa vašich postupov a vašich odporúčaní. Tak prosím, pokračujte a zahrňajte nás nimi na našu známu adresu. Tvorivo@tvlux.sk. Majte sa krásne. Dovidenia.